Šiestý ročník charitatívneho športového podujatia v Red Up Fitness znamená 42 bicyklov, rekordný počet účastníkov, najviac vyzbieraných peňazí pre dobrú vec, fantastickú atmosféru, veľa adrenalínu aj endorfínov a úžasných ľudí ako vždy. Boli sme pri štarte. Aj pri ukončení. Medzi tým sme si stihli všimnúť aj budúcu nevestu, ktorá sa so svojou partiou rozhodla takto tráviť rozlúčkový deň. A bola tu aj oslava okrúhlych narodenín. Blahoželanie narodeninové. A koľká to narodeniny? Okrúhle narodeniny mám. Typnite si. 18, to je také okrúhle, aj 20 je okrúhle? Presne tak. No dobre, a ja sa len pozerám na to, aká ste vy tu fantastická partia, že si to tu odbicyklujete, potom sa ešte usmievate, ešte tlieskate, ešte idem sem a ešte darčeky sa dávajú. Pri každom rozhovore vám spomínam, že jeden z hlavných dôvodov, prečo sem chodím, že je tu super partia. Čo ti napísali do tej pohľadnice? Že mi prajú veľa šťastných rokov ešte a veľa dobrých kamarátov, ako sú oni. Ja, že veľa šťastných kilometrov odbicyklovaných. To už s tým pôjde. Koľko si dnes bicykloval ty? Asi hodinu 20. Ako hodnotíš tento ročník? Asi najlepší, odkedy sem chodím. Bolo tu najviac účastníkov a vyzberalo sa najviac peňazí. Nominoval si tiež niekoho? Nominovali sme kandidáta číslo 3. No aká bude oslava? Bude kedy? V útorok? Oslava bude cez víkend budúci, o týždeň. Takže vtedy sa nebude bicyklovať ani cvičiť? Bude sa oslavovať turistikou a kultúrou. Čo by si takto čerstvý 50-tník odkázal našim divákom? To trošku preháňate, že? A vašim divákom by som odkázal, že ak sa ešte nikdy nezúčastnili charitatívnej akcie, ktoré organizuje Red Up Fitness, aby pri najbližšej príležitosti neváhali, aby prišli a keď náhodou neprídu, tak aby prispeli. Po odmakaných 4 hodinách dobre padla výživná sladkosť. Babi, aká je torta? Výborná. A môžete si ju takto dovoliť? Podľa mňa sme spálili dosť kalórií. Podľa teba koľko kalórií to bolo? Som ju zabudla. Koľko ste bicyklovali? Každá 2 hodiny. To sa dá. To sa dá. Aká bola príprava predtým? Chodili sme na spinning. Ja tiež chodím každý týždeň, zhruba raz a aj do posilky, takže... No ako ste spokojné s touto akciou? Výborne, sme šťastné, že sme to dali. Tak už veget. Áno, už veget po 4 hodinách točenia. No ja som si prišla tiež zavegetiť, bicyklovať som nechcela. Aké to bolo? Neskutočné, veľa ľudí, veľmi dobrá energia, úžasné. No a ty vôbec nevyzeráš tak, ako by si podal nejaký výkon. A tak ja už som po druhej sprche už 3-krát prezlečená. Koľko kalórií si mohla spáliť? Nemala som hodinky, ale podľa mňa okolo tých 900. Ja som točila konkrétne hodinu a štvrť. A aká bola príprava z tvojej strany? Z mojej strany ja som len 4-krát točila predtým, že 4 hodiny a to bola celá príprava. Vôbec žiadna príprava v podstate nebola. Kto sú tí ľudia tu okolo nás? Kto všetko tu bol dnes? Všetci, čo sem chodia cvičiť, známi, kamaráti, rodiny, všetci sme tu. Všetci aj pre dobrú vec. Aby sme pomohli tým, ktorí to potrebujú. A aby sme sa zabavili, aby sme mali dobrú energiu, aby sme boli zdraví, aby sme teda hlavne pomohli. Aký je ďalší plán na dnes? Na dnes, keďže má môj otec dneska narodeniny, tak idem za ním a idem mu pogratulovať a napiecť. Že najmladší účastník? Áno, áno. Ako sa voláš? Maximilián Kajan. Maxi, koľko máš rokov? 12. 12 rokov a koľko si bicykloval? 2 hodiny, 2,5. To neverím. Fakt. Aké to bolo? Ťažké, náročné to bolo, ale
vydržal som. Maminka, aké to bolo? Ďakujem pekne, úžasné. Vedeli sme tu byť 4 hodiny na tejto akcii a bolo to veľmi bombastické, plné pozitívne naladených ľudí, tak s takým veľmi dobrým pocitom odchádzame. No a Maximiliana, akože sa podarilo nahovoriť na toto? Maximiliana som nahovorila na prvý tréning asi 3 mesiace dozadu a chodievame sem pravidelne útorky a soboty, keď sa podarí, keď vyjde čas. Výborne, Maximilian, čo budeš ešte dneska robiť? Fúha, oddychovať. A čo si dáš večerne? Niečo bombasticky, kaloristické? Asi nie, len niečo také ľahké. Dobrá energia? Výborná, super. Koľko ste bicyklovali? 4 hodiny. Celé 4 hodiny ste dali? Jasné. Odkiaľ ste? Šrobarová malá dedinka. Poznáme Šrobárovu. Ako často sem chodíte? Keď sa dá, tak aj 2-3 krát do týždňa. A ako ste sa pripravovali, že ste chodili do Nových Zámkov bicyklom? To asi nie, to mám ďaleko, ale turistikujeme a chodím vám k Mišovi stále, takže príprava je stále. Cvičíme celý život, takže... Dajme odkaz Miškovi. Nech mu to ide ďalej, naďalej tak dobre, ako doteraz. Konečne tu máme nejakého chlapa, tiež si bicykloval? Áno, prosím pekne. Nevyzeráš tak? Dobre, ale áno, 2,5 hodiny. 2,5 hodiny. Koľko kalórií si mohol spáliť podľa teba? Nejaký 1780. Čo hovoríš na túto dnešnú akciu? Super akcia, treba sa zúčastniť, každý rok sem chodíme. Tento rok nominovali celkom 8 detí a ich rodín, z ktorých sa vyžrebovali 3 šťastlivci. Vyzbieraná suma sa bude deliť medzi nimi rovným dielom. 6. ročník charitatívnej akcie u nás vedal absolútne špica. Epické 42 bicyklov, všetky obsadené. Už sme to napojili na ten livestream. Už tam máme možnosti toho online prijímania finančných prostriedkov na podporu všetkých aktivít a samozrejme aj tieto akcie. A teraz sa dozvieme, koľko sme tu reálne, my ľudia, čo ste tu fyzicky, dali dokopy. A teraz vaša suma, vašim úsilím tu na mieste, ktorá samozrejme ešte porastie, je... Začína 3, pokračuje 3, takže už teraz vieme, že sme vyzbierali najviac doteraz za 6 rokov priamo na mieste. 80. 3380 eur tu na mieste, čo je fantastické. Miško, 6. ročník tejto nádhernej akcie. Pamätáš si ešte, aké to bolo prvýkrát? Pravda, že takisto euforické ako teraz, ale samozrejme teraz to bolo o mnoho epickejšie. A o mnoho vyššia je aj tá suma. Koľko z peňazí ste vyzbierali prvýkrát? A prvýkrát si presne nepamätám, lebo to okolo 2000 eur, cez 2000 eur, čiže to bolo tiež úžasné, ale teraz máme presne tu na mieste na základe účastníkov, čo tu fyzicky boli, 3380 eur, ktorá samozrejme táto suma porastie, lebo pribudli nejaké finančné dary na občianske združenie účet a niektoré takisto ešte pribudnú, lebo tento účet ešte bude kvázi zverejňovaný k tejto zbierke ešte 1 týždeň. Aké sú pravidlá u vás? Môžu nominovať toho istého človečika aj viac rokov? To je vždy na ľuďoch. To samozrejme, my neobmedzujeme žiadne, lebo najradšej by sme pomáhali každý rok každému a tak, ako som povedal na začiatku vyhodnotenia, všetkým by sme radi doprieli takisto, ale samozrejme je to o ľuďoch a my máme tieto brány otvorené, takže vždy je to, možno to aj dosiahneme jedného dňa, že budeme môcť pomôcť každému. Každý zúčastnený tým alebo jednotlivec samozrejme mohol mať aj svojho nominanta. Hovorí, že vás môžeme podporiť ešte aj teraz a teda naďalej. Akým spôsobom vieme prispieť k tejto sume? Počas celej akcie, samozrejme aj celoročne, máme otvorené účty priamo cez naše občianske združenie, cez náš športový klub Redout, kde môžu ľudia posielať finančné príspevky, ak teda je im sympatické to, čo robíme a čomu sa venujeme. A tieto finančné prostriedky my plne aktívne využívame na rozvoj týchto podujatí, nakoľko sú takisto finančne veľmi nákladné. A tým pádom sme schopní celú vždy vyzbieranú sumu vlastne posunúť ďalej, ktorá vlastne neovplyvňuje finančné náklady organizácie. Dobre, no tak teraz už poďme k tomuto dnešnému dňu. Moje pocity k tomuto 6. ročníku sú určite úžasné. Je to neskutočný pocit, keď sa naplní celá táto hala a 42 bicyklov bolo obsadených, čiže to je takisto veľký pokrok, lebo minulý rok sme mali len 30, takže sme dokázali posunúť aj toto. A samozrejme aj do budúcnosti sa máme v pláne rozvíjať ďalej a dúfame, že aj budúci rok budeme hostiť toľko isto a ešte viac, nakoľko sa k nám pridávajú aj cez ten livestream, či už zo zahraničia alebo iných klubov či miest.
Takže plánuješ dokúpiť ďalšie bicykle? Určite nie dokúpiť, lebo už to je veľmi finančne nákladné a samozrejme náš priestor je takisto obmedzený, ale určite zoženieme do vypožičania. Bežný človek by zvládol tie 4 hodiny odbicyklovať tu s vami? 4 hodiny by bolo určite náročné, ak by sa chcel interaktívne aj zapájať, čo sa týka tých záťaží, aj tap, ktoré sme mali, ale určite by to zvládol, ak by sa tak kvázi len prišiel zapojiť a euforicky si to odtočiť. Alebo keby sa k vám pridala a nejak sa pripravil napríklad na budúci ročník. Samozrejme, my po celoročne poskytujeme spinningové lekcie 3-krát v týždni, takže hocikedy sa vie k nám pridať. Kde ty všade bicykluješ v prírode? Všade v prírode, radi chodíme von, my sa hýbeme, kde sa dá hýbať počas voľného času a počas ročných období. Tak povedz nejaké ďalšie tvoje plány. Ďalšie naše plány je určite náš letný festival, ktorý bude 28.6. opäť na kúpalisku. Takže v plnej spolupráci s každými a so všetkými chystáme nádherný festival pre každého, pre celé rodiny a plus sme ho tento rok obohatili, spájame východ s juhozápadom a vytvárame jedno komunitné bežecké podujatie, ktoré sa volá Open Air Run v spolupráci s Prešov Running. Takže vidíme sa 28. júna na Štrande. Samozrejme vidíme sa 28.6., pretože leto začína z Open Energy Fitness Festival. S Michalom Kišom a jeho veľkou fit rodinou sa nám zdá, že život bez pohybu ani neexistuje. Príďte si vyskúšať fantastickú atmosféru podujatí pod organizačnou taktovkou týchto ľudí aj vy. Napríklad 28. júna na Novozámodský Štrand. Takto pekne zľahka jedna, ešte gratulujem.